už spokojne a šťastný má každý iné. Ja sa ťa pýtam, definuj mi, čo je šťastie, je to túžba, je to stav. Eufória, ktorá rastie, ty si ten tvorca svojich vlastných snov. Nenechaj si zobrať ilúzie pod so mnou. Každá búrka sa raz skončí a na konci vyjde slnko. Život je rovnováha, on ťa skúša, či vydržíš toľko. Tvoj narodený víťazí, nech na ruky hore som mal a bez rece. Aj keď máš za sebou mraky a si vyrovaný so sebou. Vtedy ťa už nikto nespomí a slnko ide za tebou. Aj keď sme deti stratenej generácie, všetky sily, čo sme zažili, nás nezabije. Tvoje narodený víťazí, nech dá ruky hore so mnou. Ruky hore, ruky hore, ruky hore. Aj keď máš za sebou mraky a si vyrovaný so sebou. Vtedy ťa už nikto nespomí a slnko ide za tebou. Aj keď sme deti stratenej generácie, všetky sily, čo sme zažili, nás nezabije. Tvoje narodený víťazí, nech dá ruky hore so mnou. Ďalšie pravidlo. Nikdy nezaviť nikoho v biznise. Ver si príkaz lepších, tak je to najlepšie, ja si myslím. Vždycky, keď sa mi nedarilo, alebo vždycky, keď bol niekto lepší, tak som si vždycky hovoril, že jak to spravil, jak mohol byť lepší odo mňa. Tak som si proste povedal, urobím všetko preto, aby som bol lepší a obkúkal som všetky jeho proste veci, jak to robí. Takže to je ďalšie pravidlo v biznise, brácho. Je to tak? Si ty veľký káper. Spája všetky naše na zemi. Ja počúvaj moju hlasné pocíti, že sa sebí. Som tým nešťastný, si kulu locie. Spievam a hrám si tebe, cítim to sebe, zmačťuke. Dokážem po mne zbudiť nálady, keď nič nepadne. Ona je po mne, ja som všetný po sebe. Dokážu zvúky narobiť divy. Prišlo si jebané dediny, väčšinou pochádzajú do tej rodiny. Začal osvaniť si svoje vidiny. Že si len iba o love, od začiatku ide sme na hotové. Takže kýška veľký ľudí to nové. Môžem vidieť na pamäti, ale na to ty vôbec nezáleží. Hej, dôležité, že lovatý si. Môžeš si kľudí, ja si to oblasný. Dôležité, že ma love niekde škaredý. A si pôjde, a vypadne. Nenávidím ty za to šoky vyjebané. Prečo sa tváriš, keď si není hore? Bez jeho silu ponáviš a nič není tvoje. Bez jeho peňazí, by si ho nechcela. Aby si zvykla tu rana, aby si vedela. Ďalšia vec, ktorá ovplyvnila môj život, alebo také pravidlo, ktorého som sa držal, je to, že najdôležitejšie je nájsť niekde hlboko v sebe, že čo chceš vlastne robiť. Lebo keď nevieš, tak vlastne si potom ovce. Potom sa snažíš všetko robiť podľa ľudí, ako by ťa chceli vidieť. Ale podľa mňa to tak není. Musíš vedieť, čo chceš ty robiť, aký máš plán a musíš si ísť za tým bez rozdielu, či sa ti niekto smeje, či niekto si ujebaný, alebo trapný, alebo taký. Proste keď vieš, čo chceš a ideš si tvrdo za tým, tak raz to príde, pretože je to energia. Keď vyhľadávaš miesta,
že sa to šťastie môže na teba usmiať, tak raz to príde. Keď budeš sedieť doma a nebudeš nič robiť, tak sa nič nestane. Takže OK? Tak to je, to sú jednoduché veci, to je jednoduchá matematika. Ešte raz sa zopakujem, keď sedíš doma a pozeráš televízor, nemáš šancu zarobiť nejakú. Keď chodíš proste medzi ľudí, medzi úspešných ľudí, tak ver tomu, že raz to šťastie nejak skočí na teba. A musíš ho chytiť poriadne do rúk a preto musíš vedieť, čo s tým máš spraviť. Lebo keď náhodou to chytíš do rúk a nevieš, čo sa stane, tak to šťastie ti utečie. Bráško, ideme ďalej.